sa mi páči. Už je čas sa dozvedieť, prečo na čo prída háčik. Prečo je tráva zelená, prečo deň sa s nocou strieda. Všetko sa v škole naučím, už ma čaká nová trieda. Do školy sa teším, už ma to naťahá. Naučím sa čítať, písať, už mám tašku A. Do školy sa teším, urá, zavávaj mi mama. O chvíľu už budem vedieť, všetko zvládať sama. Toto je A a toto je B, toto je C a toto je D. Toto je A a toto je B, toto je C a toto je D. 1 plus 1 sú 2, 2 a 2 sú vždy 4. 3 plus 3 je 6, koľko v taške dá sa vniesť. Do školy sa teším, už ma to naťahá. Naučím sa čítať, písať, už mám tašku A. Do školy sa teším, urá, zavávaj mi mama. O chvíľu už budem vedieť, všetko zvládať sama. Trieda prvá A, Mravčekovia. V škole, kde sedel, abecedu nevedel. Prišli k nemu líšky, čítali mu z knižky. Adam sa im čudoval, potom líškam sľuboval. Tam aj hrajú hôrky, chodí do ich škôlky. Teraz sa nám predstaví prvá B trieda Sovičky. Pavlovom plnina, to všetko na B začína. B je písmenko s 2 brúškami, buchneme si na to ručkami. Bečkári to sú sovičky, bystré beťarské detičky. Máme tento rok aj tretiu triedu Cestovateľov. Kohútik. Výborne. Cibula. Výborne. Lopta. Výborne. Umývadlo. Výborne. Toto zvládne. Pripravíme sa, budeme počítať na plus. Dobre? 2 plus 3. 3 plus 3. 6. Výborne. A 1 plus 1. 2. Výborne. No a čo ťa na mínus? 7 mínus 2. 5. Výborne. 6 mínus 3. 8 minus 3. Ktoré čísielka sú väčšie ako 3? A rodičia kontrolujú. Potom, nikto sa nepomýlil, výborne, a teraz. Nemá nohy, len sa plazí, stretla som ho dnes 2 razy.
zrazí. Zasičal a zmizol preč, neovládam jeho reč. Čo je to? Ahorka kváka veselo, spievať sa jej zachcelo. Sedí sama na pníku, kváka len tak zo zvyku. Čo je to? Kožuch, veľké laby, lízať med ho stále baví. V lete sa chce iba hrať a cez zimu sladko spať. Čo je to?